8-zápasová séria víťazstiev. Taká bola vizitka popradských hokejistov do reprezentačnej prestávky. Líder extraligy nechcel dopustiť koniec tejto krasojazdy, a tak na Valentína si brúsil zuby aj na Banskú Bystricu. Poďme sa pozrieť na to, ako sa Kamzíkom v stredu darilo. Od 12. januára boli hokejisti HK Poprad v extralige nezastaviteľní. Prepracovali sa pred spisku novú väz na čelo tabuľky a sú pod strachom všetkých súperov. Svoju pozíciu chceli potvrdiť aj po reprepauze v stredu doma proti Banskej Bystrici. Hralo sa svižne od začiatku na obe strany. Pri prvom signalizovanom vylúčení sa v 5. minúte dočkali diváci gólu, keď Brejčák hodil na teč Andrejovi Kukučovi a ten šikovne dostal puk za krošeľa. Hostia si vyžiadali kontrolu pre offside, ale po dlhom skúmaní napokon platil stav 1-0. Po druhýkrát udrali Kamzíci v 19. minúte. Obrancu Lužu dostali do úzkých bialončík s Tomášom Záborským. Druhý menovaný mu zobral puk a parádne zavesil do horného rohu krošeľovej brány. Aj počas 5. minúty druhej tretiny puk preklzol za brankára Baranov, keď cez Markusa Velu prešiel Tomáš Záborský a bol pritom faulovaný. Opäť prebehla krátka diskusia a napokon bolo nariadené trestné strieľanie. To s prehľadom Záborský premenil a domáci viedli už 3-0. K slovu sa dostali aj hostia, a to v 31. minúte, keď hrali pre silu. Hora nabil Metovi Wilkinsovi a ten prepálil Adama Vaja v bráne Popradu. Tretiu tretinu otvorili domáci bleskovým gólom. Už v 41. minúte načali presilovku, z ktorej ukrojili 5 sekúnd a Ryan Dmovský takmer trhal sieť. Rohatý duel spestrila aj pestná výmena Beluša s Petriskom, ktorá divákov ešte viac dostala do varu od 52. minúty. Kamzíci prečkali následne 4-minútové oslabenie a hneď udreli. V 56. minúte sa presadil Alex Šotek po prihrávke Kukuču. Strelecký koncert sa nezastavil, 4-minútovku v početnej výhode mali aj Popračania. V 57. minúte nabil Dmovský Andrew Kejlofovi a ten počiarkol výsledok. Poprad zdolal Banskú Bystricu 6-1. Myslím si, že to je dobrý zápas aj z našej strany. Z začiatku to bolo trošku ťažšie, ale dali sme tie goly, takže sme vedeli kontrolovať ten zápas a aj celkovo pre fanúšikov si myslím, že super zápas, bola tam bitka, veľa gólov, takže paráda. Myslím si, že bolo dlho, čiže sme dali ten prvý gól a aj keď tam bolo trošku prerušenie tej hry po tom gole, tak trošku sme sa museli znova naštartovať a sme radi, že sme to takto pohode, dá sa povedať, zvládli, ale bol to ťažký zápas. Po piatkovom dueli v Humennom a nedelnom zápase v Nových Zámkoch sa Popračania predstavia opäť doma až v piatok 23. februára, kedy budú hostiť o 18. Liptovský Mikuláš.